Čaute priatelia a investori, dúfam, že sa všetci máte úžasne a vaše portfólia sú na all-time highs alebo minimálne veľmi blízko nich. Dve témy, na ktoré sa dnes spolu pozrieme. Prvej ServiceNow, ktoré po výsledkoch klesalo o 18%. Povieme si moju perspektívu, povieme si moju reakciu a môj pohľad na spoločnosť, zároveň na celý sektor softwarový. V druhej téme sa pozrieme na AMD. V svojej komunite som na Discorde v privátnom čete AMD vysvetlil, ako funguje Momentum a prečo AMD tak zbesilo rastie. Prejdeme si moje perspektívy a tiež či zvažujem odpredaj AMD, na ktorom som zisku takmer o 300%. Nerad plýtvam vašim časom, poďme rovno na to. Softwarové akcie sú pod extrémnym tlakom, ale je to vôbec opodstatnené? Adobečko, ServiceNow, Salesforce. Mnohé z nich padli o viac než 50% zo svojich maxí. Softwarové ETF-ko i9 je dole o 30%. Trh momentálne naceňuje jeden veľmi konkrétny strach, že každá veľká firma si teraz vybuduje vlastnú AI alternatívu a zruší všetky tieto predplatné. Tento strach je čistý nezmysel a vysvetlím vám hneď prečo. Pre firmy, ktoré ich používajú, sú tieto produkty len zanedbateľné položky v rozpočte. Nahradiť ich by znamenalo vyvaliť Myland za vlastnú in-house verziu, ktorá bude aj tak horšia. Stačí jedna chyba alebo bezpečnostná diera v takomto urob si sám riešení a firmu to môže stáť viac než všetky predplatné za desiatky rokov dokopy. Stačí sa pozrieť na násobky multiples, za ktoré sa tieto akcie teraz obchodujú. ServiceNow tržby narastli o 22%, ale forward PE je na úrovni 23. Adobečko je na čísle 10, Salesforce je na čísle 13. Toto sú čísla firiem, o ktorých si trh myslí, že pomaly umierajú. Z dlhodobého hľadiska však ich zákazníci nikam neodchádzajú, ale samozrejme treba si urobiť aj vlastný názor. Mám tu pre vás krátky útržok z vyjadrenia samotného CEO ServiceNow po prepade akcií jeho firmy o 18%. Even though subscription growth is still 22%, you beat on revenue. What more can you tell a market right now, Bill? I think it's very important to deal with facts. We're a $15 billion enterprise software company, the fastest to ever get there, growing at more than 20%. We had a beat and raise quarter, and we reiterated our full year guidance. What is the underlying growth rate of AI at the moment, of adoption of the ServiceNow products? So the platform is fully autonomous. So when a customer buys our AI platform, it is enabling every function of their company to be a native AI company. So it's all AI now. And that's another thing. We said we would do in 2026 $1 billion of net new annual contract value on pure AI additive to the platform. Yesterday we upped it to $1.5 billion, and I think we'll run through that. As you know better than anybody, Caroline, cybercrime is the third largest economy in the world. It's $1 trillion a month problem. And now we've opened up our TAM to 600 billion TAM. So we're going after the biggest ocean of opportunity we've ever looked at. We're growing strong and we're very confident in our full year guide. So I think the market is the best entry point that I could ever imagine for this stock. You've actually bought stock. How much more do you think you have to buy to really push off this bear case that's got into the investor mindset? I think the bear case is really just the terminal value of software as a service companies. It has nothing to do with just ServiceNow. It's like anything that represents, maybe it wasn't as big a guide beat as we are used to and so forth. Is just a real reality of, where do the language models, and these are excellent companies. The hyperscalers are great companies. The language models are excellent companies. We did a deal yesterday with Gemini. We've done a deal with OpenAI and Anthropic. We infuse them into our innovation cycle, and they integrate with us to make sure that AI is done properly in enterprise. But the market might think, hey, maybe I can do everything with a language model and build it myself, which is not going to happen. Every CIO and CEO will tell you, ServiceNow, for a fraction of my overall IT spend, does enormous work for me. Why would I rebuild it with a language model and pay 10 times more? So that's not even a viable comparison, but yet comparisons like that exist until proven different. This is the fastest growing enterprise software company of all time. First to get to 15 billion, it'll be the first to get to 32. The midterm and the long-term plan of ServiceNow, which is to double the company in the next few years. So we're excited, we're ready to go. And I would really underplay the narrative that's out there on enterprise software, not just ours, but these large-scale systems are not going to be replaced by language models. They'll be very complementary to the large-scale systems, but they're not going to replace them. People just need to keep their chin up and get really serious about making money
at a down moment like this. It's never been like this before, so take advantage of it. A ja rozhodne túto výhodu pred trhom neignorujem. Práve preto som počas prepadu po výsledkoch sám dokúpil ďalších 5 akcií na cene $88,63. Celkový podiel ServiceNow v mojom portfóliu je aktuálne na úrovni 2%, pričom vlastním 30 akcií s priemernou nákupnou cenou niečo málo cez $92. Kto ma pozná, dobre vie, že nakupujem pravidelne každý mesiac zo svojej výplaty, no a v poslednom roku sa snažím dokonca nakupovať každý týždeň. Všetky svoje nákupy transparentne zdieľam na našom komunitnom Discorde. Poďme na AMD. Neuveriteľný pohyb, moja pozícia sa blíži k prekonaniu hranice 300% zhodnotenia. Akcia sa predáva takmer za $300 za akciu, pričom iba rok dozadu ste ju vedeli kúpiť ešte za $100 za kus. Za posledný rok AMD spravilo plus neuveriteľných 260%, táto akcia nikdy nebola takto vysoko, aktuálne je v úplne novom teritóriu. Čiže neexistujú žiadne minulé čísla, na ktoré by sme sa vedeli pozrieť, že vlastne to bolo tu na 340 pred. Nie, nebolo. Nemáme sa o čo pozrieť, nemáme sa o čo historicky oprieť. Je to úplná raketa. Na našom Discorde som našim stokárom vysvetľoval, že keď AMD prekoná hranicu $290, pôjde ako odtrhnuté z reťazí, presne tak, ako sa deje. Prečo je to tak? Pretože hranica $290 bola priemerná cenová hranica bull analytikov k AMD. No a teraz si predstav, že si analytik, ktorý má byť bullish na cenu akcie a má nastavený rating na buy, čiže odporúča nakupovať akciu, ale akcia túto hranicu preletí, no tak už asi nepôsobíš moc bullish s buy ratingom a nižším price targetom na najbližších 12 mesiacov, ako je cena akcie dnes, ale pôsobíš ako retard. Čiže si môžeš tipnúť, čo asi bude nasledovať, keď sa niečo takéto stane. Absolútne žiaden fundamentálny dôvod na zvyšovanie price targetov by si tam nenašiel. Nič sa nezmenilo, len analytici nestíhajú trh a dvíhajú price targety ako besní, len aby pred svojimi šéfmi nepôsobili ako dementi, že majú byť bullish a vyzerajú skôr ako medvedi. Toto na trhu rozbehne momentum, pretože trh zrazu vidí, že analytici začínajú dvíhať price targety a to im dáva viac, ja neviem, asi odvahy alebo pokoja v duši. Pritom je celé Wall Street extrémne pozadu a tak je to vždy. Preto treba študovať firmy, rozumieť tomu, čo kupuješ. Vytvoriť si náskok pred Wall Street naozaj nie je veľmi ťažké, chce to len prax. Pamätáte si Palantir? Akcia sa predávala za $6 až $8 v roku 2023 a ešte v roku 2024 ste akciu mohli kúpiť po $20 za jeden kus. Potom akcia vyletela na $40 až $50, ale Wall Street tam stále neboli. Reálne začali na Wall Street hovoriť o tejto firme, keď akcia vyletela niekde na $80. Čiže naozaj sa to dá. Ja sám som spravil na Palantíre niečo cez 400%, ale mal som tam iba malú pozíciu. A tiež som to možno predal skoro, nikto nie sme dokonali, ale zobrať 400% zisk a odísť ako víťaz. Vôbec ma nemrzí, že to spravilo ďalších 70% po mojom odchode. Valuácia už bola naozaj extrémna. No ale späť k AMD, chystám sa AMD predať alebo ne? Ne, ani omylom. Kde vidím najbližšiu hranicu, ktorú keď AMD prekoná, pôjde ďalej hore? Tak pozerajte. AMD spúšťa do predaja najnovšie čipy MI 450 v lete tohto roku. Okrem toho Intel vyhlasoval nedávno výsledky a ten dopyt po CPU je naozaj neuveriteľný. Že tu máme extrémny dopyt po GPU aj po CPU a AMD má krásny balíček tohto všetkého. Aj preto sme mohli vidieť ten posledný skok na AMD o nejakých 12% vo štvrtok alebo v piatok alebo kedy to bolo. A teraz CEO AMD Lisa Su je sandbagger. To znamená, že často hovorí radšej konzervatívne výhľady a keď príde na výsledky, tak ich takmer vždy prekoná. A potom povie len, že dopyt bol lepší ako sme čakali, samých nás to prekvapilo. A keď už ona dala guidance, že budú rásť na tržbách o 35% ročne počas najbližších 5 rokov, tak si nemyslím, že minimálne to nedoručí. I want to give you some ideas of how we think about revenue growth at the AMD level. So at the AMD level, what we would say is we expect to really inflect in overall revenue growth over the next 3 to 5 years. We've done very well over the last few years, growing over 20%, but we really see the opportunity to now take the overall company, at a scale of, let's call it a baseline in 2025, of $34 billion to grow at over 35% CAGR. Najvyšší price target od analytikov na AMD je aktuálne niekde na úrovni $380. Ja si myslím, že keď AMD pokorí aj túto hranicu, tak pôjdeme deep do 400+. Môže prísť pullback? Určite tá valuácia nie je úplne najnižšia. Stačí, aby sa vo výsledku ukázal, čo je len náznak pod očakávania a akciu to kľudne môže poslať o desiatky percent dole. Ale všetko zatiaľ nasvedčuje tomu, že sa nič také zrejme nechystá. To tiež ale samozrejme neznamená, že sa to
nestane. Z krátkodobého hľadiska sa na trhu môže stať čokoľvek, obzvlášť pri valuácii, ktorá očakáva takýto extrémny rast. Ale ja verím, že AMD bude z hľadiska minimálne najbližších 4 rokov extrémne profitovať z tohto AI boomu a vydaním MI 450 určite neskončia. Čo príde potom? No, MI 500. Ja vidím túto akciu v roku 2028 niekde na úrovni 430 až $570 za akciu, takže si myslím, že sme stále na začiatku veľkého cyklu a AMD sa rozhodne nechystám predať. Na druhej strane, keby som dnes ešte pozíciu v AMD nemal, asi by som si do toho moc netrúfali s nejakým veľkým pomerom portfólia. Pretože aj keď mi AMD môže doručiť 11 až 28%, priemerné ročné zhodnotenie, tých 290% by som asi už zmeškal. To je na dnes všetko, priatelia. Ďakujem vám krásne za pozornosť a vážim si každého jedného, ktorý mi nechá like alebo komentár. A všetci tí, ktorí ste to už lajkli predtým, než som to vôbec spomenul, ste moji heroes, naši stokári. Keď máš chuť posunúť svoje investovanie na úplne iný level a chceš byť súčasťou našej komunity stokárov, choď kúknúť na našu stránku, bude v prvom pripnutom komentári pod videom. No a cez stránku sa potom dostaneš aj na náš úžasný komunitný Discord, kde zdieľame novinky z trhu a mnoho užitočných myšlienok takmer každý deň. Maj sa úžasne a nezabudni sa vzdelávať. No a ak by ťa zaujímalo, ako brutálne sa tento rok vyvíja moje portfólio, choď si pozrieť toto video. Čau.